Milí cestujúci, ktorí využívate leteckú prepravu, radi by sme vám dali do pozornosti online formulár, ktorý je potrebné vyplniť pred každým príletom na územie Slovenskej republiky. Ide o formulár, ktorý slúži na ochranu verejného zdravia a ktorý sa predtým vyplňal v papierovej podobe ceruskou na palube lietadla. Tento online formulár je dnes už dostupný na stránke Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky a jeho vyplnením pred príletom na územie Slovenskej republiky pomáhate chrániť verejné zdravie. Na základe tohto formulára sú chránené súčasne vaše osobné údaje, a to podľa pravidel, ktoré vyžaduje príslušná legislatíva. Formulár veľmi jednoducho vyplníte v mobilnom zariadení, počítači, prípadne na tablete. Po vyplnení príslušného formulára vám príde spätne potvrdenie o jeho vyplnení, kde si budete môcť kontrolovať údaje, ktoré ste vyplnili. Radi by sme vás tiež uistili, že nejde o žiadnu novú povinnosť. Vyplnenie tohto formuláru vyplýva už dlhodobo z európskej legislatívy a jeho cieľom je ochraniť cestujúcich pred šírením akýchkoľvek prenosných chorôb. V prípade, ak sa na palube vyskytne cestujúci, ktorý je nakazený takouto chorobou, je práve na základe tohto formulára možné spätne dohľadať osoby, ktoré boli spolu cestujúcimi na palube daného lietadla.